Stalo sa vám, že ste si už za nejakú službu na internete zaplatili 10 centov a na druhý deň vám stiahlo 50 eur? Mne sa to práve stalo a poviem vám v tomto návodíku, ako sa vyhnúť takejto udalosti. Osobne sa mi ešte nikdy nestalo, že by ma obobuli o nejaké peniažky, ale myslel som si, že som celkom v týchto veciach zbehlý a viem, ako takýmto veciam predísť. Mal som ale teraz jednu záležitosť, no a stiahli mi 50 eur. Viem, že v mojich videách sa väčšinou zaoberáme inými vecami, ale pri tvorbe vlastne nejakých tých videí som potreboval upraviť si zľahka jednu fotografiu a vytiahnuť z toho detaily. Išiel som na Google, nahodil som si obrázok, ktorý som chcel vylepšiť, pozerám, je tam zaplatte 10 centov, hral som si fair price za takúto službičku. Nahodil som to tam, vygeneroval mi obrázok, nebol dobrý, nebol použiteľný, ja som sa proste snažil nejaký ten text vytiahnuť z toho, vedel som, čo tam je a napísalo mi to úplnú, ale úplnú hlúposť. Kývol som nad tým rukou, dobre, kašľam na to, 10 centov strata, nič sa nedeje. Išiel som preč, na druhý deň som si všimol, že mi z karty stiahlo 49,90, takže dokopy 50 eur. Divil som sa, že čo to je, okamžite som volal do banky, zablokoval som kartu. No a potom som sa snažil zistiť, čo sa tam akože dialo. Keď som sa na to pozrel, tak som zistil, že peniaze si stiahla tá istá firma, ktorej som deň predtým zaplatil 10 centov. No a išiel som sa pozrieť, že o čo sa jedná. Zrazu som zistil, že oni mi tam nahodili nejaký promote, nič som nezaklikol, proste išlo o subscription trap. Tento programík mi ináč odporúčilo Google AI, takže som si myslel, že áno, nebude s tým žiaden problém. Takže ako sa môžete takýmto veciam vyhnúť? Prvá vec, ak si pozeráte nejaké neznáme programy, tak si môžete otvoriť napríklad Trustpilot a tam vidíte, aké dávajú ľudia recenzie za dané internetové stránky a akýmto spôsobom funguje. Keby som to urobil predtým, tak by som videl, že vlastne veľa ľudí tam nadávalo, že im tiež stiahlo okamžite na druhý deň 50 eur. Ono to vlastne funguje takto. Vy tým, že dáte im prvé zadanie vašej karty do ich systému, tak vy im dáte možnosť stiahnuť si peniaze. Vyberiete, že to je jednorázovka, lenže oni majú hidden patterns, sa to nazýva, takže také skryté vzorce, kde si automaticky začnú účtovať aj subscription. Nahodia vám tam povedzme nejaký jeden deň zdarma, a ďalší deň fungujete už na tom ich predplatnom. Keď som im napísal e-mail, tak som zistil, odpísali mi, samozrejme bol to bot e-mailový, a ten mi napísal, že no máte smolu, mali ste si to odkontrolovať, mali ste sa zalogovať do našej stránky a pozrieť si tam všetky veci okolo toho. Ako s tým teda vybabrať? Napísal som im znova, že haló, počúvajte, keď im budete písať, používajte do nekonečna a dookola niekoľko základných fráz. Prvé, fraud, ako podvod. Druhé, napíšte tam Mastercard a takéto podobné slovíčka. Bombardujte ich s tým, že budete to riešiť s Mastercardom, s vašou bankou a že je to podvod a nič ste nikdy nezaklikli. Systém botov funguje takým štýlom, že áno, OK, ozveme sa vám, ešte ten bot sa dokonca tvári ako skutočný človek a odpíše vám za 10 minút, 8 minút, je tam náhodný random interval, ale nie je to okamžite. Aby ste nadobudli pocit, že všetky tieto veci si dopisujete s človekom. Nie je to tak. Len tomu botovi sa zapínajú červené vlajočky, keď tam píšete, že je to fraud. Prechádzate potom nejakým tým sitom. Prvé je odmietnú vás, mali by ste si to zabezpečiť. V druhom e-maili vám povedia dakedy niečo ten systémom, že aha, pardon, ale viete, my už tým máme náklady, tak vám dáme 50% zľavu a stále môžete používať naše pro verziu akože do konca mesiaca a ukončíte si svoj subscription. Nenechajte sa na toto nalákať. Trvajte na svojom. Potom v ďalšom site vám povedia, že musia to posunúť na vyšší level a že superior, vlastne nadriadený, musí rozhodnúť o tom, že či tie peniaze budú alebo nebudú a napíšu vám, že to môže trvať aj 30 dní a oni by radšej zobrali tých 25 eur z tých 50, teda 50%, že toto bude vraj pre nás výhodnejšie. Nenechajte sa obalamotiť. Stále vám len nahadzujú tú udičku a dúfajú, že sa chytíte. Keď na tom budete ale trvať, že áno, ja si počkám, smelo. A ja som sa dokonca chytil takým spôsobom, že som im napísal, dobre, zoberte si 5 eur, ale 90% mi vráte.
Samozrejme, ten bot toto absolútne ani nepozeral. Mne prišla asi do minúty na to odpoveď, áno, v celej finančnej hodnote vám vrátime tieto peniažky, ktoré sme vám stiahli, ale bude to trvať zhruba týždeň. OK. Čo robte? Vždycky si celú komunikáciu ukladajte a nepremazávajte to nič. Keď vám aj napíšu, že vám pošlú tie peniaze, tak toto si celé uložte. Ak by ste išli totižto do banky, tak môžete ísť na reklamačné oddelenie. Pozor, reklamačné oddelenie stojí zhruba 15 €, takže zaplatíte 50, zaplatíte 15 € v banke, možno sa vám vráti 35, ak vám uznajú reklamáciu alebo nie. Pozor, ale prvá vec. Najprv musí byť započítaná tá suma. Nie ide len o rezerváciu, ako sa to robí štandardne. To znamená, na začiatku vám nahodí, že áno, máte tam peniaze už stiahnuté, rezervované, ale ešte neboli započítané nimi. Túto reklamáciu môžete nahodiť až vtedy, keď budú tieto financie započítané. Vtedy idete do vašej banky, predložte im úplne všetko, čo len môžete. Napríklad aj z toho Trustpilotu, že áno, veľa ľudí sa oklamalo na tej stránke už presne týmto istým systémom. Tuto je naša e-mailová komunikácia, absolútne neopovedali, ignorovali. To je ináč najhorší prípad a môže sa to kľudne stať. Keď už s vami niekto komunikuje, napríklad už aj ten bot, tak už je tam niečo dobré, už je to celkom progres a máte väčšiu šancu, že sa ku tým peniazom vrátite späť. Potom to ide na to reklamačné s týmito dátami, čo im dáte a už oni v každej banke rozhodnú na základe toho, ako sa to udeje. V tejto fáze som ešte ja nebol, toto som ešte nemusel riešiť, chvála Bohu, peniaze mi vrátili späť, nezapočítali si ich. Veľakrát tieto stránky fungujú na takom systéme, že áno, je to pár korún, nejdem sa s tým babrať a oni sa spoliehajú na tú vašu lenivosť, že si peniaze nebudete vyžadovať späť. Potom tu máme ale ešte iné veci, ako si môžete predísť týmto problémom. Ja som o tom nevedel, povedali mi to v banke. Vlastne funguje to aj takým systémom, že vy keď im dáte ten prvotný súhlas, o ktorom som hovoril, oni si už môžu započítavať peniaze ďalej. Ale vy si ich môžete nájsť vo svojom internet bankingu a toho obchodníka vyhodiť z danej karty. Ešte som to zatiaľ neskúšal, momentálne čakám na vydanie novej karty, lebo stará bola zablokovaná, ale keď som si to pozeral v e-bankingu, tak by to malo vlastne pri vašej karte svietiť obchodníci a obchody, kde ste nakupovali. A stade ho proste vyhodíte. To znamená, že ak by si chcel stiahnuť peniaze, musí požiadať znova o váš súhlas. Napríklad, ako je to cez tú bránu nahodenú, že áno, napíšte heslo, napíšte kód a schváľte vo vašej aplikácii od banky a vašom účtovníctve, že áno, tomuto obchodníkovi dôverujem, môže to ísť. Takže z tohto ich vyhadzujte. Ja toto už budem robiť za každým, okrem tých štandardných obchodov, kde zvyknem nakupovať, ktorým už dôveru mám, ale takéto veci, kde pôjdete na jednorázovku a zaplatíte niečo okamžite do internet bankingu a okamžite ich zablokovať, lebo vám stiahnu peniaze. Dúfam, že som vám teda týmto tak trošku pomohol. Ja som o tomto nevedel, už si teraz budem dávať pozor na tieto veci. Mimochodom, volám sa Tomáš, sledujete T-Rex Guns a ak sa vám niečo takéto stalo, kľudne napíšte nám do komentáru, môžete nám dať like, share, subscribe, keď sa vám to celé páčilo. No a uvidíme sa v takom, už hádam, lepšom videjku a medzi tým trénujte. Čaute.